Getz von Berlichinger so železnou rukou je nemecký celovečerný film z roku 1979 s Raymondom Harmstorfom v hlavnej úlohe. Dej sa odohráva v čase roľníckych vojen. Slobodný riteľ Getz von Berlichinger sa dostane do sporu s biskupom v Bambergu, pretože biskup nechal mučiť jedného z jeho ľudí. Neskôr vezme Getz do zajatia Adelberta von Weislingera, priateľa z detstva, ktorý slúži biskupovi. Krajina čoskoro upadla do povstaleckých nepokojov. Povstaleckí farmári chcú po vážnych nepokojoch, ktoré nasledovali, urobiť z Getz von Berlichingera svojho kapitána. Nechá sa na to presvedčiť, ale trvá na tom, že odteraz už nechce používať násilie. Ale jeho muži sľub nedodržia. Keď bolo o niečo neskôr mesto Miltenberg napadnuté a vypálené, Berlichingen padol do rúk jazdcov Alberta von Weislingera. Getz je odsúdený na smrť, ale jeho žena a sestra sa usilujú o jeho oslobodenie. Dej je plný intrík a nezaobíde sa ani bez jedov a otrávení. Nakoniec Getz, vážne zranený, obklopený svojou ženou a sestrou, umiera, ale je zmierený so svetom. Film bol nakrútený podľa hry s rovnakým názvom od Johanna Wolfganga von Goetheho. Zaujímavosťou je, že film režirovali dvaja režiséri. Kim Lee Bennier sa staral o vedenie hercov, Haraldovi Reinlovi, známemu z režirovania filmov o Vinetuovi, bola ponechaná starosť o akčné sekvencie. Tento film vám ponúkam so slovenskými titulkami.